Ideme žrebovať víťazov súťaže Vyhrajte štíhlu líniu a žrebujeme 5x1 balíček cvičení od štúdia štíhlej línie Relax 2000. Správna otázka, alebo teda otázka znela, či už ste fanúšikmi Relax 2000 na Facebooku. Samozrejme správna odpoveď je áno. Takže žrebujeme jedného výhercu, ktorý získa 5 cvičení 5x10 minút metódy Monoterm. Ide o odtučňovaciu kúru využívajúcu tepelné účinky a 5x10 minút na prístroji Vibrofit. Takže spúšťame žrebovanie. A výhercom sa stáva magister Lukáš Čolka, takže ideme pánovi Čolkovi telefonovať. Že vytlača na výhercu pána Čolku, ktorý správne odpovedal, že áno je. Takže pán Čoka nám nezdvíha telefón a oznámime mu výhru e-mailom.